Teraz ma príde žena zjebať. Ja som teraz zobudil ženu. Alebo susedov. A keby mi radšej padla táto sedláčka. Tušky, ty musíš točiť mumiu ešte. Čo si bol robiť, keď si odišiel? Tu máš 8000 UC, ne? No väčšia kto? A to je skade. Ty si Na blbý. mumiu. No, ty si blbý. No tak 8000 úceček to je ako... To je veľmi pekný giftík, keď to tak zrátaš, vieš? Ty ľúbiš strašne veľmi rozdávať. M-ka. Oho, kámo, ona padne. Toto už keď dostávaš, tak ona padne. Ideme otvoriť pivo? Tak počkajte. Idem si otvoriť pivo. Poď. Nechcem pištole. Kurva robota. No, nemám glider ešte, ale glider keď ani nebude, tak ten ma nezaujíma. Poďme na to. Teraz som povedal, že nemám glider. Kámo. Bol ako sa to divne seklo. No hoď ju tam. Dobre. Super. A poď na to. Redot. No, super. Vidíš, som prajný. To teda... Kamarát, to teda si. Ani pištol nie. Kámo, to je v piči s tým PUBG. Vyjebané vlasy. Kámo, to nie je normálne, ty čo máš za unlock? Však to je normálne nastavené, že nikdy. Ja neviem, či to niečo pomáha, ale... Normálne ho dosekám tak, že to padne až. Teraz som PUBG odrbal, aha, pozeraj sa. Na tebe jebe. Ja neviem, kto by toto urobil. Ty si tu rozdávaš tu kľúče za hry, potom tu posielaš gifty, potom tu posielaš UCčka. Vystrel z tej fléry múmiu. Aha. Pozri, koľky to chcú vidieť. No! Mumia! Je to tam. Vidíš? Čo to bolo? Je to tam.